Ahojte, volám sa Miro, som profesionálny tanečník, pôsobiaci v rôznych tanečných zoskupeniach, ako je Credence alebo Slovenské divadlo tanca, a chcem vás veľmi srdečne pozvať na celoštátnu tanečnú súťaž Kabaret Cup, ktorý sa uskutoční 11. a 12. 6. v Hlohovci. No a ak by ste potrebovali viacej informácií o tejto súťaži, tak nájdete na www.kabaretcompany.com. Teším sa na vás. Čaute.